Čo to sú? Čo? Šapoľť vyzerá ináč, gulatiny, z toho sú dokopy zbité. To je také, že by bolo bezpečné a pohodlné pre teba robené. To stále také bolo. Letníctvo. Makajú jak kvetky. No, lebo ideme sa Tak poďme na kávu. Vidíš, akí ľudia sedia, vidíš? Dobre, tak poďme. Že by si nezlamala, zlameš. Dole. Tuto si čupni na trávičku, medzi ne. Tak. No, Sofí, pozri. Sofí. Je hraničnou riekou, hraničí medzi Slovenskom a Poľskom 20 km. A my so 11 km budeme splavovať. Po ľavej strane celou cestou bude poľská strana a po pravej Slovenská. Táto dedina sa menuje Nižné Šromovce a napravo je obec Červený kláštor. Zazvienku stojí tam ten kostolík starý z 15. storočia z jedného ako bez jediného kríža. Tam ten drevený, tam. No. Čo sa tam preodbavujú iba na požiadanie na niečo mimoriadne, niekto chce svadbu alebo niečo podobné. A splavili až k moru, tak mal taký nepísaný zákon, že si mohol pripnúť jednu mušľu na ploch. A tým pádom, že keď si majster vyberal majstrov a plotníkov, ktorí mali splaviť s ním drevo, tak si vyberal práve podľa mušľí, koľko ich mal. A vy koľkokrát ste boli? Ja som tam v živote nebol, ale to je už len tradícia. No, ja už sa kúpem. Ma to asi veľmi nezohreje. To už ide pomaly. Ide také začudené miesta, bol najviac, tak 4. Dunaj bol niekedy lososovou riekou. Baltického mora ťahli oproti prúdu lososy a tie bočné prítoky. A neresenie, to sa dialo každý rok. A na tých miestach sa ich chytávalo na oheň, na svetlo. Tam tu založili prívačná za svetlom. Lososy už skončili, pretože postavené prerady asi pozabudli na tie rybochody na Visle aj na Dunajci. Ale namiesto týchto lososov je tu nasadená hlavatka podunajská. Tej sa tu veľmi dobre darí. Až 25 kg narastie, to je veľká ryba. A najlepšie na rafte, sami. Rafty majú povolené až do 2,5 metra. Hej. Tu na Dunajci majú povolené. Táto hornina sa menuje Janošikovi skok. Je
to najbližšie To tí brehy k kačičky. sebe. No, kačičky, tie maličké. Jej. Je to iba 12 metrov široké, ale zároveň aj 12 metrov hlboké. Tu? Hej, si predstav. To je tá najúžšia časť. Tu by som sa kúpať mohol. Aj potápať by sme sa tu mohli. A keby sme mali, tebe by sme už nedali. Keď dopláveš, tak ti dám. Dajte mu pokoj, to naozaj skočí. Ježišmarja. Tak radšej nie. Aha. Ale jak rýchlo. Ešte sa pobijú. A na trgátiku to má. Á, ide tu. Sofí, pozrieš sa. Tak slabý obed mali dneska, keď... Matko, matko. Kačičky, poďaky. Ale jak rýchlo vedia plávať. Tých kačerok najhoršie dopadli. Tam pri brehu jaká ryba skočila. Ryba? No, tam Kde kačičky? Čo robia? plávajú. Kúkaj, ale jak pes pozerá na nich. Čo? Pálo jak Aha. kúka. A si zober, že im to nič nerobí. Pálo už vidí, jak pečienkujú. No. Kačačínko. A nič nereaguje? On taký dobrý, on neublíži ani muche. Sleduje. Taký má. By si dal kačičky. No toto hej. Ešte neskúsil. Nevie, čo robí. No čak, keď som ho pustil, tak by ich podoháňal. Ne, ja si myslím, že to vám nič dokázal chytiť. No čau, my sme na tej pouti a tu na signál vypadáva. A som vám spomínal, že uvidíte tú pánku, tak to je tam hore. Tá pánska z 3 korún napravo. Ono na chvíľu zapadne, lebo to je... Pozrite na tú skalnú stenu, ktorá bude pred nami naľavo. Tam je od prírody poľský znak orlica, takej svetlejšej farby. Málo fantázie je k tomu treba. A v strede tam je aj bola. Nie, tuto je tu je kontrolovaný a tam v strede, tam taká robia hlava. Aj oči to má krúhle. Okne jak, áno, okne jak, okne jak, pozor, bo ti vyskočí kúsok.
sú ešte tie okruhy. Teraz máte tú Sokolicu, to je najkrajšia skala v Pierinách, je vysoká 747 metrov. Výhľadková, Poliaci tiež hovoria, že to je matka Pierín. Už bude s nami až do konca, my odplavame po pravej strane a z druhej strany bude až konec. Dobrá, voda už neuvidíte. Pojete druhýkrát, tak sa uvidíte. Čo tam má byť? Ten kapánske, či aký, ten posledný kopec tých Aha. krokov. Hej. Dolná časť Pienín, tamto, to už sa nemenuje ďalej Pieniny, ale to sú malé Pieniny. Tam vrchom po hrebení išla niekedy hranica, aj teraz ide, takto skladlo dole. A toto je naľavo, tam tiež Sokolica ešte, a tam dole k tomu zostali. A medzi týmto skalou chodíte a týmto páči sa tam menuje ten prechod. Tam je na tej sále sa dá prejsť. Aký taký prísluš vonili. Buď pôjdeme na pešo, alebo na tých koňoch. Buď na pešo, alebo na tých koňoch, jo? Jak som začala učiť továrne,